Počas 14-dňovej doby s aktivovanou skúšobnou licenciou môžete pracovať s programom takmer bez akýchkoľvek obmedzení. Jediné obmedzenie je to, že nie je možné vykonať zálohu údajov na internetové úložisko. Táto voľba je prístupná len po zakúpení plnej verzie, s tým, že každý užívateľ dostane k dispozícii diskový priestor na internetovom úložisku potrebný na uloženie 3 úplných záloh. Vyhradený priestor je jedinečný pre každého užívateľa, chránený prístupovými údajmi. Po prvom spustení programu so skúšobnou licenciou máte možnosť pokračovať 2 spôsobmi. Buď sa rozhodnete, že si databázu programu naplníte vlastnými údajmi, v takomto prípade v ľavej časti úvodného okna máte zobrazený postup, pomocou ktorého vložíte do programu všetky potrebné údaje. Vykonajte postupne všetkých 5 bodov a následne budete mať program pripravený na prácu. Alebo máte možnosť si databázu jednoducho naplniť fiktívnymi skúšobnými údajmi. Toto urobíte jednoducho v menu, nastavenia, špeciálne funkcie, testovacie údaje. V novom okne, ktoré sa zobrazí, kliknite na tlačidlo Načítať údaje skúšobného príkladu. Nakoľko sa tieto údaje načítajú z internetového úložiska, je potrebné mať k dispozícii internetové pripojenie. Po stiahnutí potrebných údajov sa program reštartuje a je pripravený na prácu.